Ahojte, rád by som vám dnes predstavil 6 rôznych modelov od spoločnosti vystrihovačky Tom. Takže sa usaďte a pozrite si naše video. Ahojte, moje meno je Bohuš a som vlastníkom a prevádzkovateľom stránky topmodely.sk. Dnes vám predstavím nejaké vystrihovačky od spoločnosti Vystrihovánky Tom. Prvou z nich je Föhrichov dom z Chrastavy. Je v mierke 1:160. Ďalšia vystrihovačka je kostol svätého Jakuba staršieho Jakub Cirkvice. Táto vystrihovačka je tiež v mierke 1:160. Všetky modely sú vytlačené na 160 g papiery jednostranne offsetom. Ďalšia z rady vystrihovačiek je renesančná zvonica Drevohostice. Je vytlačená v mierke 1:140. Ďalšia vystrihovačka je kostol svätého Jána Krstiteľa Sedmerovec Pominovce. Je vytlačený v mierke 1:120. Predposledným modelom je kostol Evanjelickej cirkvi Habsburského vyznania v obci Badaň. Je tlačený v mierke 1:120. Posledný zo šestice dnešných modelov je pozorovateľňa Eschiff de Kreisach v obci Perigeux. Je v mierke 1:120. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála BM Sachs kliknutím vľavo dole pod videom. Teším sa na ďalšie stretnutie na našej stránke topmodely.sk a nových videách. Na našej stránke ponúkame aj modelársky kartón. Viete u nás zakúpiť aj rezacie podložky značky Olfa. Na objednávku vám vieme vyrobiť akýkoľvek laserovaný doplnok. U nás v Top Modeli doporučujeme lepiť lepidlami Hercules.